Je marec roku 2021, nachádzame sa tuto s Pindom v Hurgade v Egypte, je zhruba 24 stupňov. Nachádzame sa pred našim hotelom, či čo je to? Resortom. Resortom. A poďme sa pozrieť, ako počas covidu to vyzerá v takom egyptskom rezorte, pretože veľa ľudí určite rozmýšľa na nejakým home office-om. Tento rezort si myslím, že... alebo na dovolenkou, tento rezort si myslím, že je úplne ideálny. A čiže toto je prijazdová cesta, máme tu strážnikov, akože bezpečnosť je tu veľká, lebo toto mesto bolo vybudované vyslovene pre turistov, aj veľmi mladé, asi zhruba pred 40 rokmi. Veľké peniaze sa nás tu investovali do v podstate púšti. Takto to vyzerá, keď vchádzate donútra, tu je recepcia, tu máte lobby. A tuto chodíme. Tam chodíme na all inclusive, draňajky, obed, večera. Pokiaľ bude čo, večera o pár hodín, asi o také 3 hodiny. Čiže toto je to nejaké lobby. Tu sa môžete ubytovať, ak chcete, ale poďme sa pozrieť tam na tie zaujímavejšie veci. Takže noc v tomto hoteli stojí pre dve osoby, aktuálne 40 eur. A máte all inclusive, tak si zoberte, že to je 20 eur na osobu. Čo ja pravidelne prejem aj cez deň. Pozrite, aké klasické v Egypte známy svojimi fejkovými produktmi. Tak tu máte napríklad fake Tommy Hilfiger. A máte tu, čo to je, čo to za značky? Louis Vuitton. Louis Vuitton, Burberry. Burberry, Adidas, Gucci, Calvin Klein, Prada, Chanel. A asi je to aj otvorené. Čiže môžete kupovať aj svojim manželkám, frajerkám, milenkám nejaké... Veľmi lacné fejky. Čiže takéto máme posedenie tu, keď si chceme dať kávičku vonku. Ako som hovoril, tam bol bar, som zabudol ukázať, tu v tom lobby. Máte tam čokoľvek zadarmo, ak máte all inclusive, čiže vrátane tých 20 eur na deň. Tu máte nejakú detský posed, hej. Tuto vnútri sú také dvere, tam je naozaj nádherná diskotéka, ale v tomto rezorte absolútne nikto není a už vôbec ne mladí ľudia. Lebo asi korona šialenstvo všetkých dohnala k tomu, že je veľmi nebezpečné. Všetci si v Európe myslia, že je veľmi nebezpečné tu cestovať. Tak preto majú tu naozaj veľmi málo ľudí. Takto zvonku vyzerá náš rezort. Toto je tá hlavná budova. A tento rezort je, treba povedať, veľmi veľký. Ako len asi 500 metrov, pol kilometra, kým sa dostaneme k moru. A to sme hneď vedľa mora. Čiže takéto párčiky. Tu by som spomenul karanténnu zónu. No, poďme sa pozrieť na karanténnu zónu. Presne ako funguje táto karanténna zóna, to neviem. Ja osobne si myslím, že to funguje, aj keď nie som o tom, nemám to 100% podložené, ale funguje to tak, že keď dostanete sa sem v rámci, či už z Bratislavy alebo z Prahy na PCR test, a viete si potom na antigenový test a viete si potom PCR test urobiť priamo tuto v Egypte, tak keď vám ho po prilete urobia, ten PCR test, tak môžete sa, každý pôjde do toho svojho hotela a myslím si, že tie hotely majú takéto karanténne zóny, kde budete musieť počkať na výsledok, čiže 24 hodín. A keď ten výsledok bude negatívny, tak už potom môžete sa voľne pohybovať. Ako môžete vidieť, mne sa to celkom páči, hej, keď už byť niekde na karanténe, tak toto je celkom v pohode, si myslím. Keď už sme pri tom home office, ešte spomeniem ten internet, máte tu síce Wi-Fi, to je slabá, ale môžete si zaplatiť mobilné dáta, ktoré sú dosť lacné a vidíte vysoké antény, čiže, a to som si všimol, že naozaj na každom hoteli takéto niečo vysoké je. A ten mobilný internet máte zhruba 55 megabajtov za sekundu, megabitov. A to je naozaj postačujúci internet. Teraz je to úplne dostupné, lebo už po prílete do Hurgady. Na letisku, hej? Na letisku, áno. Presne. Ale tam je to trochu drahšie, čiže odporúčam ísť potom niekde do mesta. Tuto všade máte izby, apartmány, hej? To sú väčšinou dvojposteľové izby. Máte tenisové kurty, s Pindom sme si minule zahrali. To by som spomenul, že áno, zahrali sme si večer a pána Martina som porazil 2-0 na sety. No tuto sme hrali s Maťom a pred dvoma dňami tenis večer, pekne sme si, je tu aj umelé osvetlenie, tak sme si zahrali tenis a porazil som o 2-0. 2-0 na sety. Dobre, ale tesne 6-4, 6-4. No 6-4, 6-4, je to 2-0 a tú prehru znašal veľmi ťažko. Dobre, čiže ešte teraz sa pohybujeme, ináč, lebo on je rozdelený tento
rezort na pár takýchto úsekov. Teraz sa nachádzame v tom vedľajšom, aby sme vám ukázali také vedľajšie činnosti, čo sa tu dá robiť. Tu máte fitko dole, tu máte spa, majú tam aj vlastného kaderníka, čiže kľudne sa môžete ostrihať nejak u nás, že nemôžete ísť ku kaderníkovi. Máte tam výrivky, sauny, bol som tam. Tuto hore máte amfiteáter, tam sú predstavenia každý večer. Keďže tam sedíme vždy nejakí 20, tak tomu zodpovedajú aj tie predstavenia. Že tá kvalita nič moc, ale tak... Ale animátori sa snažia, veľmi priateľskí a otvorení a všetko, čo vám vidia na očiach, tak sa vám snažia splniť. Čiže dostávame sa stále, toto sú všetko apartmány, v ktorých bývate za tých 20, dokonca aj menej na noc. My na máme osobu. Na osobu, áno. Za 20 eur. To je tu, jeden z množstva bazénov. Z množstva bazénov, stále hovorím, že toto je tá vedľajšia časť, toto nie je tá hlavná časť. Tuto väčšinou žije. Tu sú väčšinou aj animátori, robia nejaký program. Väčšina tých apartmanov má takéto balkoniky. Napríklad tieto tu majú rovno výhľad na bazén. Hej, čiže môžete vidieť, čo sa deje na bazéne. V rámci nášho all-inclusive pobytu si napríklad môžeme ísť z baru dať zadarmo nejaký miešaný drink. No a pozrite sa, kto tu má rúško? Nikto tu nemá rúško. Normálne takto sa žije v marci 2021 počas korony. Tu máme ďalší bazén, pomaly sa dostávame k pláži. Potom sa presuneme na tú hlavnú časť, tá sa vám bude ešte viacej páčiť podľa mňa. Čo je tu ešte v cene? Na čo sme zabudli? Akože nie je to úplne v cene, ale môžete si tu zahrať vodné športy. Máte tu aj kitesurfing, to uvidíte o chvíľu. Vidíte, tu je ďalší turista, ktorý netrpí nejakými pandemickými strašenicami. Čiže predstavte si to, že sedíte, robíte si doma svoju prácu, tuto na apartmáne, cez počítač. Potom, keď máte nejaké, že už vás bolí hlava, na chvíľu vybehnete si, poprechádzate sa v takomto parčiku. A treba povedať, že toto je úplne priemerný rezort, toto nie je nič špeciálny, sú to oveľa, oveľa drahšie rezorty. No a dostávame sa postupne k pláži. No, tu si môžete vypojičať nejaké lopty, môžete si zahrať fotbal, volejbal. Ako vidíte, tu sa korona vôbec nerieši, pretože tu majú relatívne normálnu vládu, aj keď si myslím, že tá vláda tu je tiež katastrofa, ale nesnažia sa, nerobia to, čo nám robí Matovič spol a iní blázni. Chcel by si mi kúpiť nejaký náramok? To až neskôr. No a tu sa dostávame do tej hlavnej časti, vidíte, že tu je bar. Ďalší, v ktorom opäť máte všetko zadarmo. Tam vzadu je koň, môžete si zajazdiť na koňovi. Ideme sa tam pozrieť na koňa? Na koňa. Tu je ďalší bazén, taký väčší. Takže takto vyzerá korona. Korona v Egypte. V marci. U nás máme všetko zatvorené. Fitka, kaviárne. Proste disco kluby, všetko. A tu je normálny život. Tu si môžete zadarmo zobrať jedlo, ak máte hlad. All inclusive samozrejme. Non-stop. Takto vyzerá pláž. Trochu tu fúka. Si to bude musieť nahrať ináč a ja budem použiť zábery. Idem si skočiť. Pindo si teraz ide skočiť do mora. Šipku, poď, podržím ti to. No, teraz máme na výber z troch ciest, ideme cez bazény, alebo ideme takou nejakou zase záhradou. Tu, samozrejme, ďalšia strana tých apartmanov, poďme asi cez bazény, čo? Tuto to nejak poďme. Krosneme. Toto je tá hlavná pasáž už, tento taký pruh až k tomu hlavnému hotelu, tej hlavnej budove. Tu máte ďalšie veci pre deti, hej, keď sa chcú baviť. Ďalší bufetík alebo reštika. Apartmány za tých 40 eur na noc pre dve osoby. Ďalšie je z radou bazénikov. Tu je jeden taký dlhý, lehátka máte v cene. Tu je taký jeden dlhý bazén. Môžete ísť na tobogány, tie vám asi
zapnú vodu, neviem, či tam ide voda, ak budete mať záujem, ale je to tak málo turistov teraz, že asi nemá ani zmysel to zapínať. A čo je tiež jedna možnosť výhod, že tu je teraz málo ľudí, že neviem, hey, akože niekde na nejakých preplnených plážach, kde je bitka o lehátka, ako úplne tu máte relax, kľud, pokoj. Ďalší taký detský bazénik. Sem chodím najradšej ja, na tú žabu. Ja čo by som ešte povedal, že tu okolo tohto, okolo týchto bazénov, oni sú takto poprepájané, je ten kamenný chodník, kde sa dá dávať kolečka. Ja som si bol odmerať skválne, že koľko ten, keby som tu chcel behávať takto dokola, koľko to má, vidíte tu ďalšia mini reštika, tak má to zhruba 600 metrov, takto dokola, kol dokola. Vidíte tam vzadu, že ten názov to... To je hlavné. Stade sme prišli. Áno. Čiže tam niekde máme izbu. Tu ho uvidíte neskôr. Toto je zatvorené, lebo málo turistov, ale nejaké sošky určite, keby ste chceli, si tu môžete kúpiť. Takže máte na výber ako, no. Že buď, aha, tu je minigolf, tam sme chceli ešte hrať, ale ešte sme nestihli. Pozrite, aké veľké. Tu niekde v tých priestoroch je naša izba s balkonikom. No, čiže máte na výber. Budete doma sedieť, trpieť, lebo Matovič a celá vláda, krajčí, prepnutí ľudia zatvorí, lebo vidia iba svoje kšefty a nejaké svoje vidiny. A zatvorili celé Slovensko. Alebo druhú možnosť, že si budete s rodinkou užívať takéto miesta. Samozrejme, teraz sa prihovorám tým, ktorí môžu sa živiť home office, aby chceli na dlhšiu dovolenku. Bohužiaľ, tí, čo nemôžu robiť home office, tak tam tí majú akože smolu. Ale tak snad sa vedie nejak zariadiť. A nielen pre ľudí, ktorí sú na home office, ale zdá sa mi, že vláda schválila niečo ako Kurzarbeit, čo znamená, že fungujete doma, že ste doma, nechodíte do práce, tuším, za 70 alebo 80% mzdy. Čiže či ste doma, zavretí v karanténe, s obmedzeniami, ktoré sú úplne choré, že nemôžete navštevovať ľudí z iného okresa, ani nie, že ľudí, ale svoju rodinu, alebo byť tu a užívať si normálny život. V podstate za také isté peniaze, ako by ste minuli aj doma. V tomto rezorte máte všetko, nepotrebujete nič. Ja som prvýkrát v Egypte, Pindo tiež, mnohí z vás tu už boli, čiže toto je aj pre, najmä pre tých ľudí, čo tu nikdy neboli, mňa to tiež zaujímalo, ako to tu vyzerá. Jediný problém, na čo si tu asi treba dávať, je tá voda z vodovodu, že tu netreba piť, lebo domáci to zvládajú, ich žalúdky a čreva, ale naše európske nie, čiže každý deň dostávate na izbu, no tak odtiaľ to máte pekný výhľad, že tu máte hlavný bazén plavecký, čiže máte, no, robíte treba z robote, skončí vám šichta, dáte si tu pár koleček, rovno vyjdete z okienka, z balkónika a môžete sa tu starať aj o svoje zdravie. Ako som už v inom videu spomínal, tak ja som kvôli tým lockdownom pribral 10 kg, pretože som nemal kde cvičiť. A aj preto som hľadal destináciu ako takéto niečo, kde môžem na tom pracovať. Tu my na tomto rezorte sme asi 20 minút taxikom od centra Hurghady. Ale funguje tu Uber, ktorý je úplne lacný a neviem, tých 20 minút stojí zhruba 2,53 eurá. Ale ešte nerátam, keď pôjdete dvaja, traja, tak to máte aj zadarmo. Čiže máte možnosť sa tu prepravovať, jak len chcete. Ale naozaj, keď ste v tom rezorte, nemáte potrebu nejak vôbec vychádzať von. Máte tu teda, videli ste tenis zo športových aktivít. Tenis, máte fitko, máte plávanie, tam máte možnosti fotbal, volejbal, čo tam ešte. Minigolf, to není nejaké moc športové, ale aj tak. Deti tu majú zábavu. My sa pomalu premiesňujeme do našej izby. Ja aj toto som chcel spomenúť, že každý deň vám, ak chcete vymieniať periny, dávajú vám nové fľašky na pitie na izbu. Dve politrovky. Čo ešte? Máme takého obľúbeného chyžného, ktorého nám tu často spieva. Vždy nás obudí ráno svojím spevom. Aha, vždy keď zaspíme, tak on nás obudí. Dneska sme neupratovali, tak zberte to s nadhľadom. Pozrieme kúpeľňu. Sprcha, všetko čisté. Jeden deň bol problém so sprchou, som to bol reklamovať na recepcii.
A hneď prišli opravári asi do 20 minút a veľce sa ospravedlňovali, že či mi môžu dať nejakú misu s ovocím. Tu máte tresor, môžete si schovať. Tu sú naše veci, akože neupratovali sme. Podotýkam, že všetok tento bordel, čo vidíte, je Maťov, nie môj. Aha. No a tu je tá misa s ovocím, niečo sme zjedli. Aj tu aj koláčiky, ale väčšina sa asi pokazí. A tu sú postele naše, svetlá, je tu klíma, není tu klíma, to neviem, ale zatiaľ to nebolo treba. Tu máte zrkadlo, takto si tu môžete pozrieť, krásne položiť laptop, máte stolík, pozeráte sa do zrkadla, máte tu aj telku, tu máte presvietené, keď odhrnete všetky závesy. A mal som kamaráta, ktorý nevedel zaspať, keď nemá totálnu tmu, s týmto to není problém, máte jeden záves, ktorý zahnete a máte tu ešte taký hrubý biely, ktorý medzi to môžete dať tiež. A máte totálnu tmu, to využívame viac menej aj my. Tu máte nejaký gaučík, náš balkónik, kde pindio chodí si občas zapaliť. Máte stoličky, stôl. A takýto výhľad. Tu niekde je ten minigolf, bazén. Susedka kitesurfer, chodí sa surfovať s tým padákom, túto kusok na more. Takže teraz sme na večeri, takéto jedla tu majú. Akurát sa otvorilo, čiže ľudia iba prichádzajú. Tam tými dverami. Naozaj fakt sa otvorilo asi pred 30 sekundami, ešte sme tu čakali. Tu je zákusková časť. Toto všetko máte zdarma, môžete jesť koľko chcete. Tu sú polievky nejaké, tu máte pečiva, sladké, slané. Tam vzadu na ranejky býva toast. Takto pozrite, máte príbory zabalené. Čiže akože aj tu dávajú nejaké kvázi pandemické opatrenia, ale takéto rozumné, relatívne rozumné, nejak u nás. Tuto ja moc nedávam, tu ani neviem presne čo je. Aha, chlebičky šeliaké, tak máme odtiaľto. Ďalšia taká zlatá suška. Ja som mal včera tie chlebičky hore v strede, boli dobré. Až mi to chuťo. To je zelenina, môžete sa aj zdravo stravovať. Len nemám overené, či je to umývané ich vodou, alebo to rovno si jeden dám. Je tu nejaký taký zaujímavý? Tento. Alebo normálne čistou vodou, ktorá je pre nás akceptovateľná, pre naše európske tela. A nebudeme z toho zvracať a poloumierať a podobne. Čo už sa stalo určite mnohým. Sú nejaké pekné ozdoby z cestovín. Toto presne neviem, čo je. Tu sú hlavné jedla. Ráno si môžete tuto vypýtať praženicu, ste tu. Oni vám urobia. Máte tu väčšinou ryby, zemiaky, kura, bravčové a tak ďalej. Tam si môžete načapovať džusy, ak chcete, aj vodu. Tu je terasa vonkajšia. A tu... Áno, tu väčšinou si dávam raňajky s výhľadom na bazén. Zase je tam tma. A tu sa zase niečo valí. Kura, hello. What is this chicken? No, chicken fish. Oh, nice, nice. Áno, aj tam je niečo. What is this? Šištavúk. Šiš, ok. Ok, to vyzerá trošku prikladné. No a to je toto, čo sa tu teraz balí, hej. Tam je ryba. A tu je tiež ryba. Čiže z tohto si máš čo vlastne vyberať.
Ja idem jesť a o chvíľu, keď prídu všetci turisti, pozrieme sa, ako vyzerá večera a plná jedáleň počas pandémie na Slovensku. Pripomínam, že Egypt má oveľa lepšie čísla ako my a obyvateľ má 20-krát viacej, čiže na jedného našeho človeka pripadá 20 Egypťanov. Takto to tu vyzerá počas večery, toľko to ľudí tu je počas covidu v Egypte. Egypt, ktorý má oveľa viac ľudí ako Slovensko. Preto je len už na vás, ako sa zariadíte, či budete veriť tým hlupákom v parlamente, ktoré majú horšie čísla ako Egypt, alebo budete veriť Egypťanom, ktorí sú prakticky rozvojová krajina. Afrika.